Takže vítajte pri našej téme, keď budeme hovoriť o práci na čas a o zastupovaní v školských jedálniach. Naším hostom je inžinierka Silvia Tokárová, ktorá sa dlhodobo venuje legislatíve, praxi a problémom zamestnancov školských jedální. Vítajte. Ďakujem A pekne. taktiež vítam aj Evu Feketovú, výkonnú riaditeľku jedálne.sk alebo jedálne 21. storočia. Dobrý den. Takže vieme, že teda vedúce školské jedálne často aj administrujú teda svoje ekonomkami, ale sa stáva, že aj fyzicky pracujú v školskej kuchyni. Ako teda vyzerá v podstate ich pracovný čas v praxi? Asi opäť by sme mohli povedať, že je to skutočne veľmi individuálne, závisí od typu školy a typu školskej jedálne. No naozaj je to veľmi individuálne a v súčasnosti veľmi sťažené. Čiže pokiaľ ide o veľký kolektív školskej jedálne, vtedy sa v kuchyni vedia vzájomne zastúpiť, pokiaľ nejaká pracovníčka vypadne a nie je to nejaké dlhodobé zastúpenie, jednodňové, dvojdňové, niekedy dokonca aj týždňové, vedia veľmi operatívne vyriešiť. Tiež to závisí od obdobia, kedy vypadne takáto sila, pretože pokiaľ je to obdobie, kedy vedúca robí účtovnú uzavierku mesačnú, tak je stiažená jej pomoc pri zastupovaní. Hovorím teraz také konkrétne príklady ako z praxe. No a pokiaľ ide o malé zariadenie, tak tam naozaj ten nápor na zastupovanie je veľmi veľký a finančné veľké vyhliadky na uhrádzanie nejakých nadčasov alebo nejakých príplatkov tam ani často neprichádzajú do úvahy. Nechcem povedať, že sa porušuje na plnej čiare zákon, ale v realite je to takto. Čiže podľa zákona majú odpracovať 37,5 hodiny týždenne, realita je iná, zaskakujú za chýbajúce sily, riešia objednávky, kontrolu, HCK, finančné uzávierky, mnohé prekročia denný pracovný čas, ale tieto nebývajú ani preplatené, ani nejakým príspevkom, už nehovoriac o tom, že nejaké náhradné voľno. Ak vedúca jedáleň má uzatvorenú pracovnú zmluvu na výkon vedúcej prevádzky, nie je povinná každodenne zastupovať chýbajúcu silu. Zastupovanie kuchárky je práca, ktorá nepatrí do jej základnej pracovnej náplne. Toto si musí každý zamestnávateľ uvedomiť. Ak vám zamestnávateľ však opakovane ukladá, alebo tej vedúcej ukladá robiť tieto činnosti popri vlastných povinnostiach, ide o tzv. Zastupovanie alebo dočasné pridelenie inej práce podľa paragrafu 55 zákonníka práce, tak už za takúto prácu musí byť finančne mzdovo zvýhodnená alebo musí dostať príplatok na zastupovanie. Ak to je dohodnuté v pracovnej zmluve, v kolektívnej zmluve alebo v internom predpise. Čiže niektorí zamestnávateľia apelujú tým, že vedúca jedálne je povinná zastupovať v kuchyni, ak nejaká sila vypadne. Pokiaľ to nemá uvedené v pracovnej náplni, alebo pokiaľ to nie je v kolektívnej zmluve, tak nie je povinná. Áno, čiže ak by teda to vykonávala podľa príkazu, tak by mala dostať za to, ako sa hovorí, jednoducho zaplatené. Teda mala by byť finančne ocenená. Vzniká aj teda na čas. Áno, vzniká je na čas, ale ten na čas, keď si uplatní buď príplatok alebo náhradné voľno, musí to byť dopredu dohodnuté. Čiže ten zamestnávateľ s tým musí súhlasiť a potom v súlade s paragrafom 121 zákonníka práce ide o príplatok alebo náhradné voľno, na ktoré má nárok. No vieme, že zriaďovatelia škôl často bojujú s financiami. Asi zrejme v tomto vznikajú najväčšie pochybenia zriaďovateľov. No, teda... ono
Pardon, Ano, ono to začíná totiž ale jakoby na dobrý vůli, jo? Protože ta paní vedoucí nechce ty svoje kuchařky v tom nechat, pomáhá jim vlastně, protože má pocit, že oni to potřebujou a z druhé strany pak jako vlastně respektuje i to, že ten zaměstnavatel nemá ty peníze, ale to prostě není koncepční řešení, jo? Nemůže vlastně tady nějaká vedoucí školní jídelny, která jenom proto, že vlastně ráda má svoji práci, řešit problémy, které nejsou její. áno. A tá To je jedna vec, ale treba zdôrazniť aj to, že je to fyzicky náročná práca. Čiže ona musí, tá vedúca, vykonávať aj svoju administráciu a zároveň fyzickú prácu a ona sa prakticky musí v rámci tej pracovnej doby preklápať z jednej práce do druhej práce, pretože raz príde dodávateľ, raz príde rodič, vtedy je vedúca, ale zároveň už musí pripravovať desiatu, obed, olovrant pre deti v materskej škole, čiže aj na to myslenie, a už nehovoriť o optimálnej organizácii práce, tak prakticky ani nezostáva čas. No a to ještě další věc, že povinnou administrativu potom dělá doma večer. To som chcela práve povedať, že mnohí zamestnávateľia hovoria, že ale však ste to zvládli. Ale dokedy to budú zvládať? To sa nedá proste tam, to je fyzický práca, však aj v katalógu pracovných činností máme rozdelené, že vedúce sú zaradené v duševnej práci s prevahou, teda majú činnosti vykonávané s prevahou duševnej práce a táto časť výrobná prax je vlastne, sú zamestnanci, ktorí sú zaradení s prevahou fyzickej práce. Čiže tu ide o kombináciu, ktorá je veľmi náročná. A často hovoria, že však ste to zvládli za jednu pracovnú zmenu. Ale to už nehovorí ten riaditeľ školy, že kde je tá administratívna práca, ktorú robí po večeroch doma alebo cez víkend. Áno, a väčšinou sa to ako teda rieši? Buď teda musí akceptovať takéto vysvetlenie nadčasov vedúča školskej jedálne alebo povedzme kuchárka, alebo niekedy aj teda uzná aj ten zriaďovateľ, že na ten nadčas je nárok. Ale áno, samozrejme, že sú zamestnávateľia, riaditelia škôl, ktorí vychádzajú v ústrety týmto kuchárkam, pretože však je to súčasť, je organizačná zložka jeho školy. Čiže ten servis, keď tam bude chýbať, keď vypadne jedna kuchárka, zvyčajne je to tak, že tá ďalšia si povie, no tak ja nebudem za teba ťahať, tak vypadnem aj ja. A za chvíľu mu skolabuje celý kolektív. Takže to naozaj není strategické myslenie, pokiaľ ten riaditeľ školy alebo riaditeľka nevychádza v ústrety a nemotivuje týchto zamestnancov. Len je veľmi dôležité zo strany vedúcich, že pokiaľ sa teda s tým zamestnávateľom, s riaditeľom školy dohodnú, že áno, nejakých bude finančne motivovať, aby oni aj zaznamenávali tie nadčasy proste. Aby bol evidovaný ten rozsah. Aby tá administrácia bola na zákonných podkladoch. Znamená to teraz v súčasnosti väčšinou asi elektronická evidencia dochádzky v školách, alebo býva teda aj tá písomná, ale asi keď je to forma elektronickej evidencie, tak je to tam asi relatívne jednoduché zdokladovať. No, ja nie som expert na tieto softverové programy, pretože tam naozaj musí byť jasné v tom momente, ak vedúca začne oficiálne zastupovať kuchárku, že má súhlas zamestnávateľa, tak ona bude mať pracovnú dobu trebárs od tej 6. do 8. bude ako vedúca. Potom v tom elektronickom systéme sa musí preklopiť vedúca na kuchárku, trebárs od tej 8. hodiny do tej 14. a po tej 14. zase ako vedúca. Čiže takto si to viem akože predstaviť, že ten systém to takto vie akože evidovať. Jsou systémy, které takhle jednoduše to dokážou. Moje zkušenost je taková, že se to většinově v těch školních jídelnách takhle nepoužívá. Ale tak je moje zkušenost taková, že vlastně si to ani nepíšou ty ženy. No. Protože už jsou zvyklí, že jim to nikdo nezaplatí a vlastně už to ani neskouší, ale podle mě to je fakt klíčová chyba.
protože já to chápu, že ten zřizovatel nemá peníze nebo vedení nemá peníze. Ale to přece opravdu nemůže zachraňovat řadový zaměstnanec. Ten ředitel to musí zase řešit jakoby s nadřízeným. A potom se dostáváme do té situace, kdy vlastně nám ze školního stravování odchází lidi, noví tam nepřichází, protože to by byli blázni, aby tam za těchto podmínek nastoupili. A my jsme vlastně před kolapsem. Protože vlastně na začátku byla ta dobrá vůle, že ta paní vedoucí chtěla něco udělat pro svoji jídelnu. Ale poškodila tím vlastně sebe, ale zároveň naučila i to vedení a toho zřizovatele, že tam vlastně není problém. A ten problém není vidět, že jo? A potom ho ani teda neriešia. Môže mať napríklad vedúci školskej jedálne aj home office, alebo uznajú mu aj náhradné voľno? Je to vôbec možné, keď tá jedáleň je v podstate v nepretržitej prevádzke počas pracovných dní? Tak teda nehovoríme o prázdninách? Môže mať home office, môže vedenie školy zapracovať do vnútorného svojho poriadku, za akých podmienok udeluje prácu v rámci home officeu. Môže to byť napríklad, pokiaľ mesačná uzavierka vyjde na deň sviatku alebo pracovného pokoja a ona musí tú uzavierku v termíne odovzdať, treba piatok je sviatok alebo deň pracovného pokoja, pondelok musí odovzdať uzavierku. Čiže môže mať ona home office v rámci sviatku. Takže akceptujú to zamestnávateľia? Málo ktorí, ale áno. Tak to bola veľmi diplomatická odpoveď. Pani Feketová, chcete ještě doplniť k tejto téme našej dnešnej? No já chci doplnit ještě, že pozor na jednu situaci, protože tím, že není zastupitelnost ve školní jídelně, tak je jako automaticky se očekává, že paní vedoucí, pokud náhodou je v pracovní neschopnosti, tak vlastně to všechno zvládne z domova, jo, a říká se tomu home office, ale takhle to přece není. Takže dúfam, že aj samotní zamestnávateľia budú takí trošku veľkorysejšie a budú akceptovať teda, že ten vedúci školskej jedálne alebo ten hlavný kuchár majú robiť to, čo robia, a ak teda vykonávajú niečo mimo svojej náplne práce, tak by to mali mať predovšetkým zaplatené. Takže ďakujem za dnešnú diskusiu pani Eve Feketovej, ktorá je výkonnou riaditeľkou Jedálne.sk alebo Ideálne 21. storočia a odborníčkou na školské stravovanie inžinierkou Silviou Tokárovou. Takže ďakujem. Ďakujem. Děkujeme. Dovidenia.